Média sú neobjektívne. To nie je začiatok nejakého dezinformačného podcastu ani infovojny, ale bohužiaľ akoby realita. Realita v tom, že teda neobjektívne sú v zmysle, že ani žiadne médium na svete, keby veľmi chcelo, nedokáže pokryť tú realitu objektívne. A skúsim to vysvetliť v nejakom príklade, že v podstate máme akoby v teórii tri reality. Prvá je samozrejme tá objektívna. A to je, keď si predstavíte rokovanie parlamentu, ktoré spravidla trvá 8 hodín, povedzme, tak si predstavte, že ak by médium chcelo naozaj byť že čisto objektívne a pokryť tú realitu týmto spôsobom, tak by muselo vysielať 8 hodín neustále, čo sa deje v parlamente a robiť taký veľký živý prenos. A čo samozrejme nikto nepozeral. Druhá vrstva reality je potom subjektívna. To znamená, že to ako my vnímame. Predstavte, že vy ste na tom balkóne, keď rokuje Národná rada a vy to 8 hodín musíte sledovať, ale samozrejme, ako ste tam, tak odskočíte si na vecko, zavolať na ESA a to sú nejaké momenty, ktoré vám akoby ujdú z toho a vy máte z toho nejaký dojem svoj subjektívny. No a potom máme tretiu vrstvu a to je tá, ktorá pokrývajú médiá a to je konštruktívna alebo konštruovaná realita. V zmysle takom, že je to médium, povedzme si, že taká tá reportáž nejakej televízii večer, teda ktorá k vám príde, máte 8 hodín rokovania parlamentu a do tej reportáže to musí dať na 90 sekúnd. To znamená, že ona konštruuje tú realitu a musí zhlpiť 8 hodín do 30 sekúnd alebo o minúty a pol a samozrejme spraví to spôsobom, že zoberie odtiaľ to najvýraznejšiu vec, ktorá sa v ten deň stala, dá priestor opozícii, dá priestor koalícii a možno ešte nejakej tretej strane, nejakému analytikovi, ktorý zhodnotí to, čo sa v parlamente preberalo. To znamená, že napriek tomu, že tá reportáž je samozrejme z pohľadu nejakej normatívy objektívna, ale naozaj z pohľadu nejakej teórie už sa to považuje za konštruovanú realitu. Mám taký pekný príklad a to je graf, alebo teda ukážka toho, že ako Američania zomierajú. Čo sú najčastejšie príčiny smrti Američanov? A vidíte, že cca 30% v súčasnosti Američanov zomiera na súvislosti srdcovo-cievneho ochorenia. Keď sa ale pozrieme, ako pokrývajú médiá a úmrtia, a teda, že keď sa hovorí o úmrtí v médiách, aká je príčina tých úmrtí, tak heart diseases, alebo teda keby srdcovo-cievne ochorenia, sú len 2% reportáží. Napriek tomu, že 30% ľudí dneska v Amerike zomrie na srdcovo-cievne ochorenia, iba 2% reportáží keby spomínajú tento typ smrti. A naopak, keď sa pozrieme napríklad na teroristické útoky, tak to je 0,00 nič a v podstate úmrtí ľudí, ktorí zomrú v teroristických útokoch, ale z pohľadu keby pokrytia médiami, tento typ keby smrti tvorí až 30% reportáží. To znamená, opäť nie je to preto, že by tie médiá akože chceli niečo úmyselne robiť zle alebo tak ďalej, ale samozrejme logicky je to typ akoby úmrtia, ktorý je divácky zaujímavý alebo dôležitý pre tú krajinu a teda pokrývajú nadrozmerne oproti tomu, ako to v skutočnosti je v populácii a tie srdcovo-cievne ochorenia sú právým opakom. To znamená, opäť zdôrazním, áno, médiá robia nejakú konštruovanú realitu, ale to neznamená, že to bude naschvál, že sú neobjektívne alebo čokoľvek, lebo to v skutočnosti nedokážu inak pokrývať. Keď sa ale vrátime k tej úvodnej otázke, teda, že aká je moc médií, teda, že čím médiá disponujú, tak je to taký veľmi zaujímavý príbeh, ktorý sa tiahne 20. storočím. Keď sa vrátime na začiatok 20. storočia, tak keby takí tí prví teoretici politickej komunikácie a aj súviselo to takým so vznikom tých masových médií, hovorili, že médiá majú takmer neobmedzenú moc. Že to, čo sa povie v médiách, to ľudia preberú v podstate akoby stádo ovečiek a tie médiá vedia ľudí úplne ovplyvňovať a presvedčovať ich o tom, že teda čo hovoríme, to je pravda tým spôsobom. Vychádzalo to vlastne z tej skutočnosti, čo sa vtedy dialo v začiatku 20. storočia, bola prvá svetová vojna, ktorú samozrejme viete, že bola jedna z prvých takých vojen, kde sa tá masová propaganda uplatnila a dokázala naozaj celé národy v podstate keby veľmi silno do tej vojny uvrhnúť a presvedčiť, že áno, že my sme tí správni, taká vlna nacionalizmu. No a určite ste videli v viacerých filmoch príklady, kde sa tí mladí chalani, ktorí mali 18, 19, 20 rokov, práve pod keby takou silnou propagandou vlastenectva nacionalizmu sami hlásili, dobrovoľne sa hlásili masovo keby do armády a potom samozrejme v zákopoch aj masovo bohužiaľ umierali. No ale títo teoretici, alebo teda akoby prví tí skúmali práve komunikáciu a moc médií, z toho vychádzali, že wow, že tie médiá naozaj dokážu tie masy keby úplne že presvedčiť a
akoby dať im do hlavy tie myšlienky a tie masy potom počúvajú a správajú sa podľa toho, čo sa deje v médiách. Taký pekný príklad z toho, ako to skúmali takí tí prví akože vedci politickej komunikácie, je napríklad štúdia, ktorú dával dohromady Harold Lasswell, Walter Lippmann, ktorý študoval, ako pokrýva New York Times, takže americké médium, a revolúciu v Rusku v 1917, bolševickú revolúciu, ktorá teda doniesla k moci komunistov, Lenina. A zistil a ukázal na tom to, že Američania, ktorí v tej dobe kvázi čítali New York Times, tak vlastne ich výhradne informácie o bolševickej revolúcie pochádzali práve z New York Times. To znamená, že jeho predpoklad bol, že ak jediný vaše zdroj o revolúcii v Rusku sú jedny noviny, ktoré čítate každý deň, tak váš názor sa práve keby utvorí také to, čo v tých novinách píšu. Samozrejme, tie americké noviny pokrývali bolševickú revolúciu alebo teda revolúciu v Rusku negatívne, takže ten predpoklad bol, že ľudia vnímajú tú revolúciu tiež negatívne, alebo jediný zdroj informácií bolo práve to médium a vedelo im kvázi povedať, čo si o tom myslia. Keď sa dostaneme bohužiaľ k druhej svetovej vojne alebo jej príčine, tak práve s nástupom napríklad rádia sa táto moc médií ešte minimálne v teórii prehlbovala. Tento neslávne známy pán je Goebbels, minister propagandy v Nemecku, alebo teda v nacistickom Nemecku, ktorí naozaj že veľmi, veľmi tú propagandu extenzívne využívali. Nemusíme si hovoriť veľa príkladov na to, ako nacisti dokázali celý ten národ v podstate zmanipulovať do tej svojej ideológie. Bola zaujímavá štúdia, ktorá ukazovala, že zameriava sa práve na rádio, ktoré naozaj nacisti veľmi intenzívne využívali, že kým sa nacisti dostali k moci a teda mali moc nad tým rádiom, že čo sa v tom rádiu hovorí, tak v regiónoch, kde to rádio bolo také najmasovejšie rozšírené, sa nacistom veľmi nedarilo. Lebo nemali nad tým moc. Ale v momente, keď sa dostali v 33. moci a samozrejme dali si tam tú svoju propagandu do toho rádia, tak v momente v tých regiónoch ich popularita vystrelila a boli schopní oplniť tú masovú mienku práve vďaka tomu médiu. To znamená, že keď sa bavíme vlastne o tejto prvej polovici 20. storočia alebo prvej časti 20. storočia, tak bolo to brané, že tie názvy sú naozaj, tá moc médií je neobmedzená. Čo sa povie v médiách, to proste ľudia preberú a je to naozaj, že v podstate degenerovalo to ľudí, alebo teda nejaký stádo ovečiek, jednoduchšie povedané. Dlho to však nevydržalo a prvé že naozaj že seriózne výskumy, ktoré sa venovali, a jeden z nich bol veľmi dôležitý, bol to výskum Lazarsfelda, ktorý sa pozrel to bolo v 40. rokoch 20. storočia opäť v Amerike, ktorá je taká kolíska politickej komunikácie, sa pozrel na to, že na jeden taký obvod. Ten obvod bol taký volebný okrstok v Amerike, bol to konkrétne Erie County, kde žilo cca nejakých 600-650 voličov. A on si dal naozaj prácu s tým, aj so svojím tímom kolegov, že tých ľudí predtým, ako začala volebná kampaň, vyspovedal a zisťoval teda, koho by ste volili, kto je vám sympatický a podobne. Zapísal si teda ich nejaké názory a potom prebehla vlastne volebná kampaň, nejaké obdobie, ak sa nemýlim, bolo to 6 mesiacov alebo 9 mesiacov. A potom sa po tej volebnej kampani pozrel a sa ich spýtal, že teda fajn, prebehla tá volebná kampaň, v médiách ste videli tých politikov a tak ďalej, no teda ako sa zmenil váš názor. A výsledok bol, že ten názor sa nezmenil takmer vôbec. To znamená, že ukázal na konkrétnom príklade, že tá kampaň, že takmer vôbec, že veľmi malú časť ľudí dokázala ich zmeniť názor a že väčšina ľudí zostala pri tých svojich existujúcich názoroch, ktoré už mali predtým. A teraz, že ako to vysvetlil? Vysvetľoval to tým, že v podstate na tie médiá, na tú moc médií sa treba pozerať nie, že priamo každého človeka ovplyvní, ale ako nejaký dvojstupňový model komunikácie. Že nejaký, on bol vlastne, keď to priamo takto nepomenoval, tak by sa ja to nazývam, že bol taký otec, zakladateľ teórie influencerov. Čo vlastne ako prvý hovoril, že pozor, ale tá komunikácia prechádza cez nejakých influencerov, že niečo sa v médiách síce deje, ale spravidla v každej komunite ľudí, skupine je nejaký influencer, ktorý tú informáciu dostane, spracuje a potom je posunie ďalej tým ostatným. Taký najlepší príklad, ktorý sa často používa, si povieme, že keď sme stále v tých 40. rokoch a predstavíme si nejakú slovenskú dedinu, tak takým typickým influencerom na slovenskej dedine v 40. rokoch by som povedal, že bol možno miestny starosta, kňaz, obecný učiteľ. To sú tí ľudia, ktorí mali nejaký honor, ktorým ľudia dôverovali, a oni keď niečo povedali, a tak to bolo pre tú komunitu dôležité. To znamená, že tá moc médií nie je úplne priama, ale že prechádza cez nejakých
sprostredkovateľov / influencerov. Rôzne výskumy ďalej to v podstate neustále potvrdzovali. Potvrdzovali jednu zaujímavú vec, že keď sa pýtali ľudí, že ktorý zdroj informácií považujú za ten najdôveryhodnejší, tak v každom jednom prieskume vychádzalo a stále to platí, že najdôveryhodnejší zdroj informácií pre nás je naša rodina, naši kamaráti, známi a ľudia ako my. Proste tá dôvera je tam niekoľkonásobne vyššia, ako sa bavíme o dôvere, ako ľudia dôverujú, čo sa odohráva v médiách, alebo inštitúciách, alebo kdekoľvek inde, ale proste dôvere ľuďom, ktorí sú v našom okolí. Pekne to ukazuje keby jedna taká tabuľka, alebo graf, ktorý sa týka toho, že kto má na nás vplyv v podstate v nejakom čase. A logicky, keď sa narodíme, tak keď prvé roky života majú najväčší vplyv rodičia. No to sú naše autority v našom okolí. Potom nastúpime do školy, to znamená, že áno, že už v tej škole, čo sa hovorí, čo sa robí naši spolužiaci a podobne, ale po 20. roku života je absolútne najdôležitejším našim vplyvom v našom okolí sú naši rovesníci, vrstevníci, kolegovia, známi, priatelia, ľudia, s ktorými chodíme na pivo, keď to poviem zjednodušene. Takže toto je extrémne dôležité a naozaj, keď sa vrátim k tej moci médií, istým spôsobom to hovorí, že tie médiá až také dôležité nie sú. Druhá vec, ktorá výrazne podrila takú tú percepciu, alebo teda presvedčenie, že médiá sú všemocné a hovoria ľuďom, čo si majú myslieť, bola taký model psychologický zo 60. rokov, s ktorým prišiel Stuart Hall. On hovoril o dekodovaní informácií. Veľmi zjednodušene povedané hovoril o tom, že ľudia už majú nejaké názory napríklad na politickú tému a sú ľavičiari, pravičiari a keď sa aj niečo v televízii hovorí, už nejaký názor nejakého politika, tak to, ako ten názor príjmu a že čo s tým názorom urobia v tých svojich hlavách, záleží od toho, aký majú existujúci názor. To znamená, že ak, vy ste ľavicovo presvedčení a ste o tom presvedčení, že mali by ste, že byť pre bohatých vyššie dane a viac ich zdaniť, lebo majú dosť peňazí, a vy počujete názor nejakého liberálneho politika v médiách, že nie, dane na banku nižšie, lebo, podporuje to ekonomiku a podobne, automaticky tú informáciu dekodujete negatívne. A zase naopak. Takže jednoduchý prístup toho, ktorý máte, to znamená, že opäť tie médiá síce majú nejakú moc, môže sa tam nejaká informácia objaviť, ale to, ako tú informáciu zoberieme, či nás presvedčí, závisí od toho, aký máme existujúci názor. S tým samozrejme veľmi súvisí teória kognitívnej dizonancie, ktorú asi viacerí z vás poznáte. Naše mozgy sú naozaj nastavené tak, že nechceme počuť niečo, čo sa nám nepáči. To znamená, že máme veľa tém, máme vytvorený nejaký názor, myslíme si o tom niečo a keď nám niekto, alebo v tých médiách počujeme niečo do toho nášho existujúceho názoru nesedí, nie sme akoby z toho nadšení, tak logicky tú informáciu nechcem povedať, že nezoberieme, ale odmietneme náš mozog. Dokonca to istým spôsobom bolí, ak počúva niečo, čo narúša náš existujúci názor. Takže opäť, keby z pohľadu médií, ak tie médiá niečo hovoria, snažia sa nás presvedčiť o niečom, tak ľudia majú tendenciu, ak to nesúvisí s tým, čo si už myslia teraz, tú informáciu odmietať. Keď sa dostávame ďalej, prichádzame k 60. 70. rokom, tak v tej teórii predsa len, ako by sa hovorí, že Empire Strikes Back, imperium vracia úder, že predsa len tie médiá akoby zase v teórii začali nadobúdať o mnoho väčšiu silu, už len z toho pohľadu, že prišla televízia. To bol akože obrovský zlom. V 60. 70. rokoch sa masovo rozšírila, najprv v USA, ale potom po celom svete. A ľudia tam zrazu strávili obrovské množstvo času. Obrovské množstvo času. Inak trošku takú malá odbočka. Ako sa dneska hovorí o sociálnych sieťach, že ničia naše mozgy a ľudia tam, hlavne mladí tam trávia 4, 5, 6 hodín denne a čo z nich vyrastie. To isté sa hovorilo v 70. rokoch minulého storočia o televízii. Čo sa stane s ľuďmi, ktorí to budú pozerať niekoľko hodín denne? No, nehovorím, že im to prospelo, ale ľudia zatiaľ stále sme to všetci a spoločnosť sa nezrútila, takže podľa mňa sa nezrúti ani kvôli sociálnym sieťam. Ale toto nie je téma tej prednášky. Téma prednášky je, že naozaj, že televízia bola veľmi mocné médium a opäť sa hovorilo o tom, že je vplyv na formovanie verejnej mienky môže byť veľmi veľký. Súvisí s tým napríklad teória Elizabeth Noel Neumann, ktorá, my sme tady povedali, keby špirála ticha, ktorá funguje s tým a hovorí o tom, že tá televízia alebo tie médiá dokážu posilovať ten väčšinový názor. Že v televíziách sa väčšinou objaví to, čo si tá spoločnosť myslí, alebo jej väčšina.
A ľudia sú tým, že sú konformní, že kebyže podliehajú tomu väčšinovému názoru, najčastejšie väčšinovému názoru, tak to výsledok je ten, že ak si zistíte, že aha, tak niečo sa hovorí, že asi väčšina ľudí si myslí toto, tak ja nechcem byť v tej opozícii, ja nechcem byť v tej menšine ľudí, ktorí majú opačný názor a tým pádom sa pridávate k tej väčšine a zase opäť je to keby taká špirála, lebo čím viacej ľudí si to myslí, tým viac to tie médiá keby omielajú dookola a stále posúvajú tú väčšinovú mienku. Takže tá kritika bola, že vlastne tie médiá akým istým spôsobom tých ľudí uniformujú alebo posilujú to väčšinový názor a tie menšinové názory, tá pluralita v demokracii, ktorá je dôležitá, sa dostáva do úzadia. Takže tento koncept akoby opäť hovorí o tom, že tie médiá majú pomerne nejakú veľkú moc. Keď sa však dostávame do súčasnosti, tak dnes platí taká premisa a akoby súhlasím, že áno, že médiá majú moc, tá moc je ale výrazne obmedzená tými vecami, ktoré sme si hovorili pred chvíľočkou. A podľa mňa médiá dnes nemajú silu nám povedať, čo si máme myslieť, ale majú silu hovoriť o tom, o čom máme premýšľať. A to je koncept, ktorý napríklad prichádza s ním McCombs a on hovorí o tom, že médiá vedia nastoliť verejnú agendu. To znamená, vedia nastoliť témy, o ktorých sa rozprávame. Nevedia nám povedať, čo si o tom máme myslieť, kvôli tým obmedzeniam, ktoré som spomenul, ale ak sa nejaká téma nedostane do médií, o mnoho menej tá spoločnosť tú tému rieši. A to znamená, vplyv médií napríklad na to, že ak sa niečo objaví, je to v médiách, je to nejaká reportáž, tak zrazu sa o tom ľudia rozprávajú. Ak sa o niečo ľudia rozprávajú, tak samozrejme to zaujíma aj politikov a tvorí to nejakú verejnú agendu. Bolo množstvo štúdií, ktoré ukazovali priamy pomer medzi tým, že čo sa riešilo v médiách, čo riešili ľudia, že politici na to veľmi rýchlo naskočili a zrazu to bolo verejnou agendou, zrazu to riešilo v parlamente a tak ďalej. Určite by sme našli množstvo prípadov aj na Slovensku, kde nejaká, poviem to, že úplná blbosť, len preto, že to bolo niekde v bulvárnych médiách, čo to ľudia riešili, to stalo aj politickou agendou. Takže keby tie médiá majú veľkú moc, hovorí ako o tom, že čo sú tie dôležité témy, čo sa riešia a politici na to reagujú. Samozrejme potvrdzuje to viacero štúdií, napríklad jedna z nich, ktorá bola naozaj že taká, že veľmi dlhodobá, 5 rokov prebiehala a v Amerike na 48 médiách, kde skúmali, že keď sa nejaká téma bola v médiách často zmieňovaná, čo to spravilo so sociálnymi sieťami a keby vyšlo z toho, že ak nejaká téma bola často v médiách, ľudia o tom o mnoho viacej tweetovali. To znamená, tá štúdia sa keby týkala Twitteru. To znamená, že ak nejaká téma bola v médiách, zrazu aj počet tweetov s tou témou narastol 60% celkovo v nasledujúcich dňoch. Ak tá téma nebola v médiách často zdôrazňovaná, ani ľudí až tak na sociálnych sieťach nezaujímala. Takže ten vplyv médií na to, čo sa rozpráva alebo o čom sa píše, minimálne na sociálnych sieťach, tam bola jasne daná. Takže prvý koncept, ktorý áno, že na čom sa myslieť, je koncept nastolovania tej verejných tém alebo verejnej agendy. Druhá moc médií je teória rámcovania. To znamená, médiá majú veľkú moc zaramcovať tie informácie, ktoré sú v podstate na nejaký pohľad neutrálne, alebo je to nejaká informácia do nejakého rámca, do nejakého príbehu. Ľudský mozog miluje príbehy a chce tú informáciu počuť v nejakom kontexte a ten kontext, ten príbeh práve dávajú médiá. To znamená, že akoby nie je jedno, a to je tak akože pekný obrázok, to nie je jedno, že či napíšete, že či mäso, ktoré kupujete, je 80% čisté mäso, alebo napíšete, že je tam 20% tuku. To znamená, že je to len o tom, ako tú informáciu, ktorá je stále tá istá, dáte do nejakého rámca. Pôjde, keby sa dalo povedať, že každá informácia je neutrálna a či je dobrá alebo zlá správa, závisí od toho, ako to podáte, ako sa to objaví v médiách. Pekný príklad je z Ameriky pri útokoch na dvojčky. To znamená akoby pomerne veľká vec, ktorá sa dlho v médiách riešila. A bolo zaujímavé, že v médiách v podstate fungovali keby dve rámce, ako túto informáciu spracovať. Prvý rámec bol, že išlo o teroristický útok nejakej skupiny fanatikov. Boli tu nejakí teroristi, ktorí boli sfanatizovali náboženstvom a uniesli tie lietadlá a zaútočili na dvojčky v USA na Pentagon. Druhý rámec, ktorý sa snažila presadiť do médií, hlavne vtedajšia vláda Georgea Busha, bol, že išlo o útok nepriateľskej krajiny na Ameriku. Už to zrazu nebolo 20-30 fanatikov náboženských, ktorí proste boli natoľko zblbnutí, že uniesli lietadlá a zaútočili na tie dvojčky, ale že to bol nepriateľský akt krajiny, v tomto prípade Afganistanu, ktorý zaútočil na USA.
Preto sa snažili ten rámec pretlačiť do médií, lebo ak tento rámec platí, že naozaj, že USA bol napadnuté inou krajinou, tak potom to akoby oprávňuje ten úder späť, že Amerika zaútočila na Afganistan a vtedy zvládla vládu Talibanu. A ako vidno, veľmi úspešní v tom neboli, lebo dneska Taliban opäť v Afganistane vládne späť. Ale pointa je, že pre tú vládu bolo veľmi dôležité presadiť tento rámec, lebo ak platí, že Afganistan napadol USA, tak platí, že USA má právo napadnúť Afganistan späť. Ak by to bol naozaj rámec, ktorý, že bola to hrstka nejakých fanatikov, tak otázka je potom znela, tak prečo potom napadáme krajinu Afganistan. Takže veľmi pekná ukážka toho, ako jedna informácia a tie rámce sú veľmi dôležité aj z pohľadu medzinárodnej politiky a to, čo sa tam deje. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je to, ako médiá pokrývajú nejakú informáciu v celom kontexte. A ja používam taký často príklad na vysvetlenie moju babku. Moja babka pozerá krimi noviny na televízii JOJ, a asi ako viacerí vaši rodičia alebo starí rodičia. A veľmi často príde nejakú rodinnú oslavu s tým, že príde a povie, toto je strašná doba, samé havárie, tí ľudia jazdia ako blázni na tých cestách, hlavne tí mladí ľudia, to je strašné, čo sa na tých cestách deje, zomierajú tam každý víkend, niekto na tých cestách zomrie, proste keby je to hrozné a svet sa rúti do apokalypsy. Je to preto, lebo väčšina tých reportáží, ktoré nájdete na tých kriminovinách, a opäť nie je to kritika kriminovín, ale iba skôr ukážka toho, ako spracujú informácie, je taká tá bežná reportáž z víkendu, väčšinou v nedeľu. Partia opitých chlapcov sa vracala z diskotéky v Veľkých Alešinciach, sa vracali domov, všetci 4 boli opití, išli 120 na okresnej ceste, narazili do stromu, 2 z nich sú mŕtvi. Tento typ informácie, ako je to objektívna správa, nič tam nebolo prekrútené a tak ďalej, ale chýba tomu kontext z pohľadu napríklad toho, čo sa deje na slovenských cestách. Ak si pozriete tú reportáž, tak máte pocit, to, čo sa deje, to je šialené, ľudia zomierajú, jazdia opití a podobne. Ale keď sa pozrieme na štatistiky, tak len za posledných 20 rokov počet smrteľných nehôd na cestách výrazne klesá. Výrazne. To je takmer o polovicu menej, ako pred 10-15 rokmi nezomreli na cestách. Takže keby to médium tú informáciu pokrylo, áno, stala sa veľká nehoda cez víkend, je to strašné, zomreli 2 ľudia v aute, ale ak sa pozrieme na to, čo sa deje na slovenských cestách, teda povedať, že sú minimálne z pohľadu počtu smrteľných nehôd výrazne bezpečnejšie, tak tá moja babka by už nebola v takom strese a nie na každej rodinnej oslave riešila, že ako sa svet rieši do záhuby. Takže to je ukážka toho, že ten rámec, ten kontext informácie, že či je nejaký epizodický, že sa stala len jedna epizóda, alebo je tematický, je keby taký konštruktívny a dáva tú tému nejaké informácie. Aj toto je keby vec, ktorú tie médiá vedia spraviť tú informáciu do nejakého rámca. To je druhá vec, teda rámce. A tretia je niečo, čo sa nazýva v literatúre ako priming. Ja sa priznám, že som nenašiel nejaký ekvivalent v slovenčine tohto typu moci média, priming. Ja by som to preložil ako, že médium má vedia nejakú tému zdôrazniť, alebo vedia nejaký kontext nejaké témy a zrazu tému považujú za dôležitú. Priming sa využíva veľmi často v marketingu. Taký najlepší, ale taký najčastejšie používaný príklad primingu je, že keď máte takú klasickú vinotéku, predstavte si taký regál vína, na jednej strane sú francúzske vína, na druhej strane sú nemecké vína. A teraz jeden deň, a to je naozaj reálny výskum, ktorý ste možno už počuli, je v tej vinotéke sa púšťali francúzske pesničky, do pozadia sa púšťali proste nákladníkov. Ten deň výrazne vzrástol nákup francúzskych vín. Ďalší deň púšťali nemecké pesničky a sa si viete domyslieť, že výrazne vzrástol nákup nemeckých vín. Toto je príklad toho primingu. A keď sa dostaneme k médiám, tie médiá dokážu tú tému, že zdôrazním nejakú konkrétnu tému a vedia jej výrazne pomôcť. Keď sa vrátime k možno politike, a to je dôležité, tak ak médiá hovoria o nejakej téme, že toto je dôležitá téma pre tú krajinu, tak politika alebo politická strana, ktorá tú tému má ako kľúčovú, v ktorej je autentická, tak jej to výrazne pomáha. Ja veľmi často, a tým akoby zdôvodňujem, úspech Igora Matoviča. Popri iných faktoroch, jeden z jeho úspechov bolo, že Igor Matovič sa 10 rokov profiloval veľmi autenticky ako bojovník proti korupcii a mafii v politike. Veľmi autenticky. A keď sa stalo to, čo sa stalo na Slovensku, a teda zavraždili Jana Kuciaka a jeho snúbenicu, samozrejme hlavnou témou v médiách, úplne pochopiteľne, bolo to, čo sa v tejto krajine deje. Ako postupne sa tie nitky
zostávali vlastne k vládnej moci a politikom a ľudí, ktorí kryli vlastne ľudí, ktorí boli pravdepodobne zodpovední za tú vraždu. Tak v médiách sa neustále hovorilo o tom, že vyskytoval sa výraz mafiánsky štát, ovládli to tu akoby mafiánske štruktúry a podobne. Toto graf ukazuje vývoj trendu na Google Search, to znamená, že ako ľudia často hľadali nejaký pojem, v tomto prípade pojem mafiánsky štát. A tým chcem povedať to, že ak tá situácia bola taká, že v médiách počúvate od rána do večera o tom, že Slovensko je korupčná krajina, vládne nám tu mafia, tak úplne logicky to pomáha politikom, ktorí sú autentickí v tejto téme. Keby napríklad bolo v médiách od rána do večera, ja neviem, tematický téma ekonomiky, že Slovensko má nízke HDP a podobne, a to by bola top téma mediálna téma, logicky by to pomohlo stranám a politikom, ktorí sú založení práve na ekonomike a pre ktorí sú autentickí v téme ekonomiky. To znamená, ten priming je veľmi dôležitý v komunikácii a veľmi je dôležité, keď tie médiá o čom rozprávajú, lebo to pomáha či už značkám, marketingu alebo politikom v politickej komunikácii. Takže keď to zosumarizujem, médiá majú veľkú moc, nie takú, ako sa možno predpokladalo. Nie sú ľudia, diváci, ani ja, až taká ovečka, ako možno predpokladali teoretici propagandy na začiatku 20. storočia. Ale naozaj moc médií je v tom, že nehovoria, čo si máme myslieť, ale o čo máme premýšľať a akým spôsobom. Takže keď sa dostanem k záveru, teda áno, médiá sice nie sú objektívne, ale ani nemôžu byť a napriek tomu si myslím, že na Slovensku máme šťastie, aké má médiá, ako fungujú, lebo naozaj je to jedna z tých málo faktorov, ktoré spoločnosti a demokracii pomáhajú. Ďakujem.